of the noise where we'll raise our voice higher. Darkness, demons and desire are possessed by the fire. To the kingdom of the noise where we'll raise our voice higher. No way delay. I scream and say, rock and roll in the freezing cold. No way delay, 11 days, death for dreams of paving gold. 11 days to Norway, my soul is on display. Turbone goes calling and I can't delay. 11 days to Norway, the thrill of night and day. Death mark hearts are beating, kingdom of decay. Poprosím vás, žena mi ochorela, do 11. je kľud. Môžete pivko, mne to je jedno, môžete si dať joint, mne to je úplne jedno. My jsme tři v pohodě. My jsme zrovna při takovém klidní. Je to také, preto sme kúpili tento dom, ja som naštartoval tento projekt. Takže berme to tak. Má teraz, to je také obdobie, ale tak jak je. Chvála Pánu Bohu, že sme v Norsku, lebo tu ten sociálny systém je úplne iný ako... Keď je človek na Marotke, bere 100% plat, nie je 60%. A po Marotke sa nemusí báť, keď sa vráti do práce, že ho vyhodí. Já jsem až slyšel, že když ti tu jako už mrdá z té zimy, z té tmy, tak tě pošlu, jakože jdeš prostě psychologovi a ten ti napíše třeba Malorku týden, jakože slunko. Víš, ako robia Afrikánci v Tromso? Robia, tu není problém byť busákom. Ak máš papiere na bus, v momente ťa zamestnajú kdekoľvek, to není problém byť busákom. Afrikánci zaplatia, a tu je to drahé, tu stojí 8 000 eur na bus. Afrikánci robia pojazd asi leto v Tromse, na zimu povie, že on má veľký psychický stres a že niekoho zabije, ale Tromso sa zle jazdí. Tam sú takéto cesty, jak mám ja, s busom 8-tonovým a ako... No ale vypíše sa na pol roka bere Marotku a potom sa vráti do roboty. A pol roka normálne bere plat, ako... No. Ono, veľa ľudí to zneužíva, Poliaci to veľa tu zneužívali. Veľa Čechov robí v mesokombinátoch Slovákov. Každý druhý autobus v Osle je Čech alebo Slovák. A na Slovensku berú teraz autobusakov z Indie, lebo nie je autobusakov. Toto nie je prísne, akože u nás robia psychotesty a také, toto nie, čo to spravia testy, dajú certifikát. Je to tu, to isté aj v potravinárstve, my musíme mať hygienické preukazy a neviem čo, to zoberú do potravinárstva kohokoľvek bez kontroly. Oni to tu nemajú taký zlatý socializmus. Oni si to neuvedomujú, hovorím, že tu máte zlatý socializmus. A ručníky sú zde? Na posteliach. Aha, dobře, děkuji. Vy môžete toto, vy môžete tamto, vy môžete cestovať, vy môžete to a je to tu ten štát, ten taký zlatý socializmus, taký, že keby za starých čias to bolo u nás ináč, tak to je Norsko teraz. Nie všetko tu je dobré, ale veľa vecí tu je výhodnejšie. Hlavne nepracujte tvrdo. Pracujte, no popracuje hodinku, 5 minút kafičko, popracuje trochu, to je normálne. My máme normy, ale tak... Normálne. My děláme sklady a na to máme hodiny a v pohodě. A už sa sem tam jako někdo jako divil, že říkal Borec, že jak jako normy, však to jde někde u mašiny, ale když jako valíš, prostě montuješ, tak sa úplně se jako... Tá mladá generácia, to, ja hovorím za 10-15 rokov, tá mladá generácia, to máme schody hore. Aha, jo, až pekné. To mi robil tu stola jeden. Ráno kavička, ak máte šťastie, tu nachodí jeleň, tuto nachodí jeleník mladý, alebo sob, alebo čo, takže to je, len treba tichučko si výsť a ten kľud, to je všetko, Vítajte.